Dunaj, európska Amazonka, fascinuje svojou rôznorodosťou, prírodnou, kultúrnou, ale aj sociálnou. Dokument o Dunaji nie je klasickým prírodovedným, ba ani náučným poznávacím filmom. Ponúka príbehy jednotlivých ľudí a cez ne sa nám odkrýva život veľtoku. Jedna krajina, cez ktorú Dunaj preteká, jeden príbeh. Napríklad chorvátska ornitologička, rakúsky lodiar, srbský galerista, slovenský prírodovedec, ukrajinská fotografka či rumunský lovec žiab. Hovorí autorka Danube Story Jana Čavojská. Keď sme vlastne hľadali príbehy, že koho osloviť, tak všetci nám radili, že tam je taký rybár, čo žije priamo na vode. To sme práve nechceli. My sme chceli, aby ten človek charakterizoval život vo svojom regióne a chceli sme, aby boli aj vekovo tí ľudia rozdielni, aj aby tam boli aj muži, aj ženy, aj z rôznych sociálnych prostredí a rôznych povolaní. Napríklad jednoduchý človek, páleničiar z Bulharska, rozprával o Dunaji veľmi pekne a vidno, že všetci tí ľudia Dunaj naozaj milujú. Tá pestrosť toho života okolo neho a tie rozličné svety, ktoré spájal, tak tí ma fascinovali a fascinujú ma doteraz. Pre mňa je to doteraz obrovská téma. Dunaj je len jeden, ale národov, ktoré s ním prichádzajú do kontaktu, je mnoho. Ako sa to prejavovalo? A ja som nadobudla dojem, že práve že my Slováci s Dunajom žijeme najmenej spomedzi týchto krajín, možno azda Moldavsko. Moldavsko má iba 300-400 metrový úsek Dunaja a ľudia tam ani nemajú prístup, lebo je tam slobodný prístav, ktorý Dunaj uzavrel. A ľudia v iných krajinách s Dunajom naozaj žijú, že buď to berú ako rieku, čo ich živí, alebo rieku, ktorá ako napríklad v Nemecku, že je súčasťou tých ich krásnych historických miest a prináša k ním okrem atmosféry špecifickej aj turistov. Všetko okolo Dunaja je také zaujímavé. No. Viete, čo mňa prekvapilo? Že Dunaj tečie aj cez Moldavsko. Stretli ste sa možno aj s takýmito inými nejakými momentami, že ste si povedali, toto je neznámy Dunaj. Ten život na rieke je úplne iný, ako my si predstavujeme, že my ho možno berieme ako rieku na rekreáciu alebo rieku spojenú s ekológiou, ale ona je dôležitá aj dopravná tepna naozaj tej Európy. A prekvapujúce pre mňa bolo, ako tá plavba na Dunaji funguje, že jednoducho tie predpisy v lodnej doprave nie sú také prísne ako v leteckej alebo v autobusovej, že kapitán môže kormidlovať každý deň 365 dní v roku 14 hodín tú loď. Ale vy máte ambíciu dokument o Dunaji dostať aj do škôl. Je to snaha o popularizáciu témy? Tak sme si robili dotazníkový prieskum medzi študentami stredných škôl a tam vyplynuli vlastne veci, z ktorých sme boli veľmi prekvapení. Ako nielen to, že študenti väčšinou nevedeli, cez koľko krajín Dunaj tečie. Málo kto napísal, že 10 krajín, väčšinou 8 krajín, ale aj 25 krajín alebo 4 krajiny. Vysoké percento študentov ani nevedelo, že kde Dunaj vlastne končí. Dostali sme odpovede, že v Kaspickom alebo dokonca v Mŕtvom mori. Dunaj je veľký ekologický fenomén. Videli ste počas svojich potuliek po rieke aj legendárnu vizu? Vizu sme videli akurát tak v akváriu. Vízy sú ale stále legendárne ryby, pretože sa vie, že dorastajú do obrovských rozmerov. Vlastne ešte v 70. 60. rokoch ich lovili aj v Bratislave, len potom postavili priehradu Železné vráta medzi Rumunskom a Srbskom. Ja keď som cestovala okolo Dunaja, tak viac ešte pred niekoľkými rokmi, tedy na Balkáne ešte bol taký divoký, že bol ponechávaný sám na seba a zaujímavé je, že by sme si predstavovali, že mestečka a dedinky budú na brehu Dunaja, ale oni väčšinou sú ďalej práve kvôli tým záplavám. No a potom v roku 2005 prišli také veľké záplavy a Európska únia naštartovala programy na vybudovanie protipovodňových opatrení. Takže teraz je Dunaj na mnohých miestach obkolesený tým betónom. Na jednej strane je to potrebné, ale na druhej strane tá príroda okolo už pôsobí úplne inak.